Takže guys, naučím vás prechod, ktorý je pre začiatočníkov a toto je len troška to bude chrmatať. Takže toto je ten prechod. A pomôžeme si to pákom. Takže vás to naučím. Tu máte pred sebou snare, ako to máte. A udrieme na snare 4-krát, takže takto. Potom 4-krát udrieme na floor, teda na tom 1. Potom sa presunieme na tom 2, tiež 4-krát udrieme. A tiež 4-krát na floor tom. A pridáme dúpak takto. A zrýchlujeme. Až. Ježiš, prepáčte, ideme ešte raz. A tak ďalej. Takže nezomnite dať odber a like pre moje, ak sa vám páči moje videá, tak zatiaľ čaute.